Pred pár týždňami vyšiel dokument, ktorý šokoval celý svet. Odhalil pravdu, ktorá nemala opustiť africký kontinent. Ale pravda skôr či neskôr vyjde aj tak najavo. Najväčší škandál českého dobrovoľníctva odhalil pravdu o tom, čo Jakub Jáhl robil v Afrike. Podľa svedkov týral deti, sexuálne ich zneužíval, vyhrážal sa im. Zneužíval peniaze darcov. Jáhl po zverejnení dokumentu začal útočiť. Na koho? Presne na tých, ktorí o ňom hovoria pravdu. Na investigatívnych novinárov Davida a Marketu, ktorí vycestovali do Tanzánie a odhalili jeho zverstva. Útočil na svedkov, ktorí vypovedali o zneužívaní detí. Na miestnych obyvateľov, ktorí opísali jeho správanie. Všetkých označil za nepriateľov a klamárov. Vyhrážky sú jeho starý a obľúbený štýl. V Tanzánii nosil stále pri sebe mačetu. Strašil miestnych obyvateľov. Mám prachy, mám všetko a mám za sebou ľudí, ktorí ma podporujú. Nikto mi nemôže nič urobiť. Dnes používa prefikanejšie zbrane. Média, ktoré mu dávajú priestor. Falošné obvinenia na internete. Zoznamy nebezpečných ľudí, ktoré šíri po sociálnych sieťach. Po odvysielaní dokumentu si robí výsmech z výpovedí obetí. Najviac nepokojivá je jeho reakcia po odvysielaní pravdy. Dokonca sa vysmieva z chlapca, ktorý opisoval jeho bizarné koprofilné sklony. Je to typické správanie sexuálneho predátora. Ani náznak empatie. Ani štipka ľútosti nad utrpením detí. Paradox. Muž, ktorého svedkovia označili za pedofila, označuje iných za spoločensky nebezpečných.